Mňa veľmi očarilo napríklad, sa to volá Golfo di Orosei, taká časť na východnom pobreží. Vybehneme na Costa Smeraldu, tam sa nám tiež páči. Máme radi aj tie agriturizma, kde robia degustačné menu. Reštauráciu, ktorá je tak uprostred divočiny. Viete, čaká z Marcu. Letisko Alghero, kde máme priamy let z Bratislavy každý deň. Ďalšie letisko je Olbia, Cagliari na juhu, to máme z Bratislavy 1000 km do prístavu Livorno a potom trajekt 8-9 hodín. Požičacie auto. Není veľa možností. V podstate iba jedna možnosť. Sardinia není ako typ nejakého kozmopolitného mesta, alebo nemajú tu také uvažovanie. Ten turizmus je tu vlastne stále pomerne nový. Prudký development tu stihli včas zastaviť. Je tu veľa prísnych pravidiel, čo sa na tých plážach môže, nemôže. Tie pláže sú naozaj veľmi rôznorodé. Tu strašné množstvo Sardinčanov, ktorí v živote v mori neboli. Hlavná sezóna jún, júl, august, september. Ja sa kúpem po celý rok. Takže máme tu tú prírodu, máme to tu také kľudné, malé. Sme si tu vytvorili taký náš malý svet. Na jednej strane akože ten italský štýl života, to tu pozorujeme, sa nám to páči a na druhej strane to nerobíme. Taliani z pevniny už to pre nich cudzinci. Tu bola civilizácia úplne iná. Ale tí Sardovia môžu prísť na prvý pohľad taký uzavretý. Kdekoľvek cítiť nebezpečenstvo, zároveň cítiť dobrodružstvo. Vždycky, keď dojde nejaká situácia, ktorá mi príde buď to nebezpečná, alebo niekto by z toho bol v panike alebo v strese, tak ja sa hneď zamýšľam nad tým, že to ma fakt zaujíma, ako toto dopadne. Mám rád prekvapenia. Ale ja by som skôr namiesto toho pešky, aby som išiel radšej plávať. Mám jeden strach, taký veľmi iracionálny,